Čaute ľudia, moje meno je Rado a ja si ďalšie video. Toto je video, že ako sa dá stiahovať platené hry. Takže, pôjdete si do Chrome, tam si napíšete get apk, dáte, štiknete, aby vám to vyhľadalo. Som vám to načítal. Štiknete na toto prvé. No. Potom si dáte do vln. Čakajte moment. A kedy to vyhodí, že či chcete túto aplikáciu nainštalovať alebo nie. Ak dáte áno, že ok, tak sa vám to nainštaluje. Ako tuto. Tento typ súboru môže tak bla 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 bla. Potom si to dať ako ok a vám to začne stiahovať túto verziu. Kliknete na toto. Potom sa vám načíta toto. A ak vám proste že ukáže, že nastavenia, inštalovací balíček, že nastavenia, tak tam dáte, že neznáme zdroje, zafajknete, potom pôjdete von a dáte ďalej inštalovať. Počkáte, kým sa vám to nainštaluje. Moment. Potom dáte otvoriť. Načíta taký zelený panáčik. A tu máte proste také veci. Tu si potom dáte kategórie, tu máte games. A v populári tu máte aj Minecraft. Hocičo. Moment. Tak. Toto. A tu si potom kliknete na toto. Načítavam sa vám to. Dáte get. A stlačíte toto. To je jedno, ako chcete, napríklad ja si dám prvú verziu. To na môj mobil nejde, takže dáme druhú. To tiež nejde. Tak potom dáme tretiu. A ktorá verzia proste ide na môj telefón? Tak dáme štvrtú. On to tiež nejde. Tak proste keď vám nejde na ktoré verzie, no tak potom si, ja neviem, dáte toto a to už ide. Takže, počkať. Proste toto hra nejde pre môj telefón, napríklad si dáte toto, dáte get, dáte prvú verziu, počkáte, naskočíte do sumariny, potom dáte enter text, ak vám to naskočí, 832, dáte submit, počkáte, no, poď. Proste, ja neviem, proste si tam vyberete hru. Neviem, ako by som si tu vybral. Neviem, aké populár. No, načítaj sa. Neviem, tu si dáte napríklad, že mine, sra. Sorry. Spravedlňte ma. Dáte si mine, craft. Dáte hľadať. Čakajte, co sa povedal, Minecraft. Tak. Potom máte Minecraft Pocket Edition, Minecraft Story Mode, Minecraft Skin Studio, Skin Creator for Minecraft, Minecraft Launcher Team, potom tu máte World Explorer for Minecraft, Skin for Minecraft P a Skin
editor for Minecraft. Tak ak chcete toto, tak stiknete na Minecraft. Dáte get. Stiknete si na toto. No proste dáte si inštalovať tú hru a mne to tako nejde, ospravedlňte ma, ale nejde mi to. Ale proste dáte si tam inštalovať nejaké toto, čo chcete hry, potom dáte get, tam si vyberáte verziu, napríklad dáte tú najlepšiu a potom sa vám to načíta, potom pôjdete, tam v rohu bude taký oranžová taká šipka, také oranžové tam bude dačo napísané a potom na to štiknete a počkáte a potom hore vám takto naskočí semka, že načítávanie že hry ako sťahovanie. No tak potom keď sa vám to načíta, štiknete na to alebo vám to samo otvorí a potom dáte inštalovať, ďalej inštalovať a potom sa vám to nainštalujete, otvoriť a môžete hrať takto. Proste, no, tak toto, ďakujem, že ste to video pozreli a ja sa s vami lúčim a čaute.